Takže čaute, toto je Rekorder a vítajte u ďalšieho videa a tentokrát je to ukážka, jak si spraviť Glitter Storm moba. Takže, ak by ste nevideli, tak toto sú pretexturovaní villagerovia. No a robí sa to zo Soul Sandu, Wither Skull a Command Block. Takže dáme, položíme, na to dáme Command Block, potom Sandstone, to si položíme sem. Tak, dáme Shift na Command Block. Na to musí byť rovno tie hlavy. Nemôže byť krivo. No, a teraz už len položiť hlavu. No, až mi z toho lagol Minecraft. No, máme ho tu. Wither with Command Block. Vyzerá nejak takto. A je to celkom husté. Tak, funguje to len na 1/9. Bonky dol. No dobre. OK. Toto by bolo pre toto video všetko. Takže... A dajte like pre zabitých väzničanov, ktorí vyzerajú jak Magnus. Jak sa volá? Aby to malo takú tú atmosféru. Jak sa volá? Ja na to prídem. Z Minecraft Story modu. Hej. Z Minecraft Story modu. OK. Takže... Čaute.